Mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Tebe, Bože, patrí chvála spevná silne. Tebe treba plniť sľuby v Jeruzaleme. Ty vypočúvaš modlitby. K tebe má prísť každý človek, keď ho ťaží hriech. A hoci nad nami víťazia naše neprávosť, ty nám ich odpúšťaš. Blažený, koho si si vyvolil a prijal k sebe, prebývať bude v tvojich sieňach. Naplní nás blahobyt tvojho domu a svetosť tvojho chrámu. Obdivuhodne spravodlivo nás vyslyšíš, Bože, naša spása, nádej všetkých končín zeme i ďalkého mora. Vrchy upevňuješ svojou mocou opásaný silou. Tíšiš hukot mora, hukot jeho vln a aj nepokoje národov. Tí, čo obývajú zemské končiny, chvejú sa bázňou pred tvojimi znameniami, radosťou naplňaš končiny východu i západu. Navštevuješ zem a dávaš jej vlahu, zveľaďuješ jej bohatstvo. Božia rieka je plná vody, ľuďom pripravuješ zrno, takto sa staráš o zem. Zlažuješ jej brázdy a vyrovnávaš hrudy. Skepruješ ju dažďami a požehnávaš jej rastliny. Rok korunuješ svojou dobrotou, kade prejdeš, všade je hojnosť. Pašienky púšte vlaha zarosí a pahorky sa opášu plesaním. Čriedami oviec sa lúky pokryjú a zrnom budú oplývať doliny. Ozývať sa budú jasotom a spevom. Jasaj Bohu celá zem, hrajte a spievajte na slávu jeho mena, vzdávajte mu chválu. Hovorte Bohu, aké úžasné sú tvoje diela. Pre tvoju nesmiernu moc budú sa ti líškať tvoji nepriatelia. Nech sa ti klania celá zem, nech ti spieva, nech ospevuje tvoje meno. Poďte a pozrite na Božie diela. Úžas budia skutky, ktoré koná ľuďom. More premieňa na suchú zem, rieku možno prejsť suchou nohou, preto sa tešíme z neho. Svojou mocou panuje na veky, očami pozoruje národy, aby sa buriči nevypínali. Volebte národy nášho Boha a rozhlasujte jeho chválu. On dal život našej duši a chráni naše nohy pred pádom. Veď ty, Bože, si nás vyskúšal. Pretavil si nás ohňom, ako sa taví striebro. Voviedol si nás do osídla, na plecia si nám naložil súženia. Nechal si ľudí chodiť po našich hlavách. Prešli sme cez oheň a cez vodu, ale napokon si nám dal pokriať. Vojdem do tvojho domu so zápalnými obetami, splním ti sľuby, ktoré ti zložili moje pery a moje ústa vyriekli, keď som bol v súžení. Bohaté žertvy ti prinesiem, pre teba spálim barance, obetujem ti bíčky a kozliatka. Poďte sem a počúvajte, všetci ctitelia Boží, vyrozprávam vám, aké veľké veci mi urobil. Moje ústa ho vzývali a môj jazyk velebil. Keby som sa v srdci upriemil na neprávosť, Pán by ma nevyslyšal, ale Boh ma vyslyšal, všimol si hlas mojej vrúcnej modlitby. Nech je zvelebený Boh, lebo neodmietol moju modlitbu a neodňal mi svoje milosrdenstvo. Bože, buď nám milostivý a žehnaj nás a tvoja tvár nech žiari nad nami, aby sa tvoja cesta stala známou na zemi a tvoja spása medzi všetkými národmi. Bože, nech ťa velebia národy, nech ťa velebia všetky národy. Nech sa tešia a jasajú národy, že spravodlivo súdiš ľudí a spravuješ národy na zemi. Bože, nech ťa velebia národy, nech ťa velebia všetky národy. Zem vydala svoj plod, nech nás požehná Boh, náš Boh. Nech nás Boh požehná a nech si ho ctia všetky končiny zeme. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Aleluja, aleluja, aleluja. Sláva Tebe, Bože. Aleluja, aleluja, aleluja. Sláva Tebe, Bože. Aleluja, aleluja, aleluja. Sláva Tebe, Bože. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa.
Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Boh vstáva, jeho nepriatelia sa tratia, spred jeho tváre utekajú tí, čo ho nenávidia. Ako sa rozplýva dym, tak ich rozháňa. Ako sa vosk roztápa ohňom, tak spred Božej tváre miznú hriešnici. Ale spravodliví sa môžu tešiť a jasať pred Božou tvárou a v radosti sa veseliť. Spievajte Bohu a jeho meno žalmom velepte. Pripravte cestu tomu, čo sa vznáša nad oblakmi. Jeho meno je Pán. Plesajte pred ním, on je otec sirôt a záchranca vdov. On je Boh vo svojom svetom príbytku. On je Boh, čo opusteným dáva prebývať v domoch. Väzňov privádza k šťastiu, no odbojníci zostanú v zemi pustej. Bože, keď si kráčal na čele svojho ľudu a prichádzal púšťou, zem sa zatriasla. Pred tvárou Boha zo Sinaja sa rozpršala aj obloha. Pred tvárou Boha Izraela. Zoslal si Bože zúrodňujúci dáž a vzpružil si svoju ochabnutú krajinu. Prebývajú v nej tvoje tvory, pre chudobného si ju pripravil vo svojej dobrote, Bože. Pán vyslovuje slovo, nesmierny zástup panien ohlasuje dobrú zvesť. Utekajú králi, utekajú s vojskami a korisť delí krásavica domu. Tým ste vyspali uprostred košiera, striebrom sa zaskvali krídla holubice a jej pierka žltým zlatom. Keď tam všemohúci rozháňal kráľov, snehom sa zabelil Salmon. Vrch Bášanský je vrch Boží, pohorie Bášanu má veľa štítov. Prečo vy, strmé štíty, závidíte vrchu, na ktorom sa Bohu zapáčilo prebývať? Veď Boh tam bude bývať na veky. Božích vozov sú 10 000 000. Pán ťahne zo Sinaja do svätyne. Do výšav si vystúpil, zo sebou si vzal zajacov, ľudí si prijal do daru, aby u Pána Boha mohli bývať aj buriči. Nech je veľbený Pán deň čo deň, nesie nás Boh, naša spása. Náš Boh je Boh spásy, on je Pán, čo zo smrti dáva uniknúť. Veď Boh rozbíja hlavy svojim nepriateľom, aj vlasaté temeno tým, čo zotrvávajú v hriechoch. I povedal Pán, z vrchov Bášanu ich privediem, vyvediem ich z morských hlbín, aby sa tvoja noha zmáčala v krvi a jazyky tvojich psov, aby dostali podiel z nepriateľov. Prizerajú sa, Bože, ako vstupuješ, ako ty, môj Boh a kráľ, vstupuješ do svätyne. Na čele idú speváci, na konci zasa harfisti a uprostred dievčata bijúce na bubny. Na zhromaždeniach Boha velepte, velepte Pána, potomci Izraela. Vpredu ich vedie mladučký Benjamín, kniežata Júdove v šíku bojovom, kniežatá Zabulonové, kniežatá Neftaliho. Prejav Bože svoju moc, upevni Bože, čo si v nás vykonal. Nech pre tvoj chrám v Jeruzaleme králi prinášajú dary. Zažeň obludu, čo sa skrýva v trsti, čredu bíkov s telcami národov. Nech sa ti sprútmi striebra pokoria, rozplaž národy, čo bažia za vojnou. Z Egypta prídu veľmoži, Etiópia vystrie svoje ruky k Bohu. Spievajte Bohu zemské kráľovstva, na harfách hrajte Pánovi, hrajte že Bohu, čo sa nesie na odvekých nebesiach k východu. Hľa, dvíha svoj hlas, svoj mocný hlas. Uznajte Božiu moc nad Izraelom, jeho veleba a jeho moc až nad oblaky. Znešený si Bože vo svojej svätyni, Boh Izraela sám dáva silu i statočnosť svojmu ľudu, zvelbený buď Bože. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Aleluja, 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 sláva Tebe Bože. Aleluja, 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 sláva Tebe Bože.
Aleluja, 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 sláva Tebe, Bože. Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa, Pane, zmiluj sa. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Zachráň ma, Bože, lebo voda mi vystúpila až po krk. V bezodnom bahne viazním a nemám pevnej pôdy pod nohami. Dostal som sa do hlbín vôd a zalieva ma príval. Ustatý som od volania, hrdlo mi zachríplo. Unavili sa mi oči, čo tak vyzerám svojho Boha. Viac než mám vlasov na hlave je tých, čo ma bez príčiny nenávidia. Mocnejší sú tí, čo ma prenasledujú, čo sú nepriatelia klamársky. Musel som vrátiť, čo som neulúpil. Bože, Ty poznáš moju pochabosť a moje poklesky nie sú Ti skryté. Nech sa nemusia píriť pre mňa tí, čo dúfajú v Teba, Pane Bože zástupov. Nech sa nemusia hanbiť pre mňa tí, čo ťa hľadajú, Bože Izraela. Pre Teba znášam potupu a hanba mi pokrýva tvár. Svojim bratom som sa stal cudzincom a synom svojej matky neznámym. Stravuje ma horlivosť za Tvoj dom, padajú na mňa urážky tých, čo ťa urážajú. V pôstoch som si dušu vyplakal, no aj to mi bolo na potupu. I vrecovinu som si obliekol a príslovečným som sa stal. Utrhajú si zo mňa tí, čo vysedávajú v bráne a pri víne pospevujú o mne pijani. Ale ja, Pane, obraciam sa modlitbou k Tebe v tomto čase milosti. Vypočuj ma, Bože, pre svoju veľkú dobrotu, pre svoju vernosť mi pomôž. Vytrhni ma z bahna, aby som sa nepohrúžil doň a budem vytrhnutý z moci svojich nenávistníkov i z hlbokých vôd. Nech ma nezatopí príval vôd, nech ma nepohltí hlbina a priepasť nezavrie nado mnou pažerák. Vyslíš ma, Pane, veci dobrotivý a láskavý, pre svoje veľké milosrdenstvo pohliadni na mňa. Neodvracaj tvár od svojho služobníka, veď hľa trpím, čím skôr ma vyslíš. Príď ku mňa a zachráň ma, so zreteľom na mojich nepriateľov ma vysloboď. Ty poznáš moju potupu, moju hanbu i moje zneúctenie. Ty vidíš všetkých, čo ma sužujú. Potupa mi zlomila srdce a ochabol som. Čakal som, že takto bude mať so mnou súcit, no takého som nestretol. Čakal som, že takto ma poteší, ale taký sa nenašiel. Do jedla mi dali žlče a keď som bol smedný, napojili ma octom. Nech sa im ich stôl stane nástrahou, odplatou a pohoršením. Nech sa im oči zatemnia, aby nevideli a nech v bedrách oslabnú navždy. Vylej na nich svoje rozhorčenie, nech ich zachváti páľava Tvojho hnevu, nech spustne ich táborisko a v ich stanoch nech nemá kto bývať. Lebo prenasledujú toho, koho si Ty udrel a množia bolesti tomu, koho si zranil. K ich neprávosti pridaj neprávosť, nech nevojdú do Tvojej spravodlivosti. Nech sú vytretí z knihy žijúcich a nech nie sú zapísaní medzi spravodlivými. Som úbožiak plný bolesti, Tvoja pomoc, Bože, ma pozdvihne. Piesňou chcem Božie meno osláviť a velebiť ho chválospevmi. A Pánovi to bude milšie, ako keby som obetoval býka, ako keby som obetoval junca, ktorému rastú rožky a ratice. Nech zvedia o tom ponížení a nech sa potešia. Hľadajte Boha a srdce vám oživne, lebo Pán vypočuje chudobných a nepohrdá svojimi, keď sú v zajatí. Nech ho chvália nebesia i zem, moria a všetko, čo sa hýbe v nich, lebo Boh zachráni Sion a vybuduje mesta Júdove. Usadia sa tam a budú ich majetkom a zdedia ich potomci jeho služobníkov a tí, čo milujú jeho meno, budú v ňom prebývať. Bože, príď mi na pomoc, Pane, ponáhľaj sa mi pomáhať. Nech sa hanbia a červenajú tí, čo mi číhajú na život. Nech sú zavrátení a nech sa hanbia tí, čo mi chcú zle. Nech ustúpia a zapíria sa tí, čo mi hovoria, tak mu treba. No nech jasajú a radujú sa z teba tí, čo ťa hľadajú.
a nech ustavične volajú, nech je zvolbený Boh ty, čo tvoju spásu milujú. No ja som úbožiak a bedár, Bože, ponáhľaj sa ku mne. Ty si moja pomoc a môj osloboditeľ, Pane, nemeškaj. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen.